Skúmame ďalší prípad, keď Simpsonovci údajne predpovedali budúcnosť. V tomto prípade... Ako viete, zdedili sme dosť veľký rozpočtový deficit od prezidenta Trumpa. Už ste sa niekedy zamysleli nad tým, ako môže kreslený seriál zvláštne predvídať budúce udalosti? Simpsonovci nás neprestávajú udivovať svojou schopnosťou predpovedať budúcnosť, čím vzbudzujú fascináciu aj diskusie. Keď sa teraz pozeráme do ich kryštálovej gule na rok 2024, poďme sa ponoriť do záhady ich prorockých vladov. Aj roboty preberajú kontrolu. Tento príklad je ešte zvláštnejší. Aj keď je seriál známy tým, že predpovedá príchod mnohých inovatívnych technologických vymožeností, určite budete súhlasiť, že tento prípad je až príliš presný na to, aby išlo len o náhodu. Jednou z najpamätnejších epizód v tomto smere je T-Roboty, odvysielaná v roku 2012, ktorá zobrazuje budúcnosť, kde roboty nahradili ľudských pracovníkov v jadrovej elektrárni v Springfielde. Epizóda vtipne skúma dôsledky takýchto náhrad, zdôrazňuje zvýšenú efektivitu, no na úkor ľudských pracovných miest a nepredvídateľnosti správania umelej inteligencie. Tento príbeh nielenže slúži ako futuristická satíra, ale odráža aj obavy a pokroky, ktoré dnes vidíme vo svete. Vývoj umelej inteligencie a automatizačných technológií zaznamenal exponenciálny rast, od čiastočne automatizovaných výrobných liniek až po sofistikované AI systémy, ktoré dokážu zvládať zložité úlohy. Paralely medzi svetom Simpsonovcov a našou realitou sú až zarážajúco blízke. Teraz sa vráťme späť k epizóde 17 z 23. série. V tejto epizóde je scéna, kde Homer prišiel o prácu, pretože jeho zamestnávateľ nahradil všetkých ľudských zamestnancov robotmi. Vzhľadom na obrovské pokroky, ktoré sa dosiahli v oblasti robotiky a vývoja umelej inteligencie, je možné, že už v blízkej budúcnosti, možno dokonca do roku 2024, začnú ľudia prichádzať o prácu kvôli robotom s umelou inteligenciou? Vy ich vyškolíte a oni vás nahradia. V súčasnosti ste už pravdepodobne počuli o robotoch, ktorí obsluhujú ako čašníci v Japonsku a po celom svete. Je toto koniec ľudskej práce, ako ju poznáme, alebo zbytočne panikárime ohľadom hrozby robotickej invázie? Dúfajme, že sa to nikdy nestane, ale ak predsa, Simpsonovci radi povedia svetu. My sme to hovorili. Prevzatie Foxu spoločnosťou Disney, jednom z najviac meta príkladov predvídania budúcnosti. Simpsonovcami seriál predpovedal prevzatie štúdia 21. storočia Fox spoločnosťou Disney. A to roky predtým, než sa to skutočne stalo. V epizóde Keď si želáš hviezdu z 10. série, ktorá bola odvysielaná, Ron Howard predkladá Homerovi nápad na film, ktorý produkuje štúdio 20. storočia Fox, divízia spoločnosti Walt Disney Co. Aj keď to na prvý pohľad vyzerá ako ďalší nenápadný vtip, ide o prekvapivo presnú predpoveď akvizície 21. storočia Fox spoločnosťou Disney v roku 2019. Odvtedy, čo bola táto epizóda odvysielaná, sa Disney stala jednou z najmocnejších zábavných spoločností na svete, pričom jej akvizícia Foxu spečatila jej dominanciu nad zábavným priemyslom. Takže na budúce, keď si pozriete Disney film alebo seriál, nezabudnite. Simpsonovci to vedeli už dávno. Politické proroctvá a prezidentstvá. Simpsonovci sú už dlho oceňovaní za ich neobyčajnú schopnosť predpovedať budúcnosť a rozvíjať príbehy, ktoré sa často zhmotnia do reality. Medzi ich najdiskutovanejšie predpovede patria tie, ktoré sa týkajú politiky, najmä zapojenia rodiny Trumpovcov do americkej politickej scény. Táto časť sa zameriava na presné predpovedanie prezidentstva Donalda Trumpa a zamýšľa sa nad možnými dôsledkami ich predpovede pre rok 2024. V epizóde Bart do budúcnosti, odvysielanej v roku 2000, seriál zobrazuje budúcnosť, kde sa Lisa Simpsonová stáva prvou prezidentkou Spojených štátov, nasledovanou po prezidentovi Donaldovi Trumpovi. V čase vysielania sa myšlienka, že Trump bude prezidentom, zdala ako vzdialený a komický nápad. Napriek tomu, k prekvapeniu mnohých, Donald Trump získal 45. prezidentský úrad Spojených štátov v roku 2016, čím sa táto predpoveď stala jednou z najdiskutovanejších ukážok predvídavej schopnosti seriálu. Epizóda sa nezameriava len na Trumpovo prezidentstvo letmo. Odráža tiež stav národa, ktorý po ňom zanechal, pričom Lisa poznamenáva, že zdedila značný rozpočtový deficit od prezidenta Trumpa.
Táto satirická poznámka vyvolala diskusie o dôsledkoch politických rozhodnutí na štátny dlh a ekonomické politiky, čo sú témy, ktoré zostávajú veľmi aktuálne. Keď sa pozeráme na rok 2024, špekulácie o politickej trajektórii rodiny Trumpovcov sú čoraz intenzívnejšie, najmä vzhľadom na históriu predpovedí Simpsonovcov. Jednou zo špekulácií je potenciálna politická kariéra Ivanky Trumpovej. Hoci seriál výslovne nepredpovedal Ivankinu kandidatúru na prezidentku v roku 2024, zobrazenie Trumpovho prezidentstva a následné diskusie vyvolávajú zaujímavé otázky o tom, akú úlohu môže rodina Trumpovcov naďalej zohrávať v americkej politike. Pravdepodobnosť naplnenia týchto predpovedí závisí od zložitého súboru faktorov, vrátane politickej dynamiky, verejnej mienky a rozhodnutí samotnej rodiny Trumpovcov. Napriek tomu, vzhľadom na históriu presných provedí Simpsonovcov, túto myšlienku nemožno úplne vylúčiť. Potenciálne dôsledky takéhoto vývoja na americkú politiku a spoločnosť by boli hlboké. Pokračovanie politického odkazu rodiny Trumpovcov by mohlo znamenať trvalé zmeny na politickej scéne, ovplyvniť smerovanie politík, dynamiku strán a národné diskusie. Mohlo by to tiež odrážať širšie spoločenské a kultúrne prúdy, ktoré poukazujú na rozdelenie a zdôrazňujú otázky, ako sú politické dynastie, vplyv celebrit na politiku a vyvíjajúca sa krajina americkej demokracie. Predpovede seriálu nás tiež nútia zamyslieť sa nad úlohou médií a zábavy pri formovaní politických vnímaní a diskurzov. Simpsonovci prostredníctvom svojho satirického pohľadu povzbudzujú kritické hodnotenie politických postáv a ich politík, pričom divákov nabádajú, aby sa zamýšľali nad dôsledkami vedenia a riadenia štátu. Táto fúzia humoru a kritiky poskytuje jedinečnú cestu na pochopenie zložitých politických realít. Pri rozoberaní predpovedí Simpsonovcov o rodine Trumpovcov a prezidentstve je dôležité priznať širší kontext, v ktorom tieto príbehy vznikajú. Seriál čerpá z aktuálnych spoločenských obáv, trendov a diskusí, ktoré zosilňuje cez satirický pohľad, aby vyvolal zamyslenie a rozhovor. Bez ohľadu na to, či sa konkrétne proroctvá naplnia, témy, ktorými sa zaoberá, zostávajú relevantné. Chybné volebné stroje. V dnešnom svete elektronických volebných strojov a obvinení z volebných podvodov je ľahké zabudnúť, že Simpsonovci predpovedali túto kontroverziu už v roku 2008. V epizóde s názvom Treehouse of Horror 19, ktorá bola odvysielaná počas 20. série seriálu, sa Homer pokúša hlasovať za Baracka Obamu v prezidentských voľbách. Ale volebný stroj zlyhá a započíta jeho hlas pre Johna McCaina. No, I want to vote for Obama. 2 votes for McCain. Aj keď to na prvý pohľad môže vyzerať ako ďalší satirický pohľad na americkú politiku, v skutočnosti ide o prekvapivo presnú predpoveď problémov, ktoré môžu spôsobiť elektronické volebné stroje. Odvtedy, čo bola epizóda odvysielaná, sa objavili početné správy o chybných volebných strojoch a obvineniach z volebných podvodov, ktoré spochybňujú integritu demokratického procesu. Takže na budúce, keď budete odovzdávať svoj hlas vo voľbách, nezabudnite, Simpsonovci to vedeli už dávno. Od vesmírneho výskumu po globálne katastrofy. Simpsonovci sa odvážili vydať aj za hranice Zeme a preskúmať nekonečný vesmír a potenciálne hrozby, ktoré takéto výpravy prinášajú. Od predpovedí o pilotovaných misiách na Mars až po zlovestné čierne diery, seriál sa dotýka ľudskej fascinácie vesmírom a existenciálnych obáv. And most scientists believe that what enters a black hole never comes out, but some think they may be a gateway to other universes. Táto kapitola skúma tieto vesmírne proroctvá vo svet súčasných vesmírnych snách a vedeckých poznatkov a zamýšľa sa nad ich dôsledkami pre budúcnosť. V epizóde Hlboký vesmír Homer sa Simpsonovci humorne pohrávajú s témou vesmírneho výskumu, čo odráža narastajúci záujem o vesmír v 90. rokoch. Dnes sa vesmírny výskum dramaticky vyvinul, s agentúrami ako NASA a súkromnými spoločnosťami, ako je SpaceX, ktoré ambiciózne plánujú pilotované misie na Mars. Simpsonovci sa tiež pohrávali s myšlienkou kolonizácie Marsu v epizóde Marsovské kroniky, kde sa Lisa prihlási na jednosmerný let na červenú planétu. Realita kolonizácie Marsu sa blíži, keďže SpaceX pod vedením Elona Muska plánuje pristátie ľudí na Marse do konca tejto dekády. A program NASA Artemis sa pripravuje na návrat astronautov na mesiac ako predzvesť marťanského výskumu.
Tieto iniciatívy naznačujú, že zobrazenie ľudskej ambície a zvedavosti, ktoré nás vedú na iné planéty, nie je len fantáziou, ale je pevne zakorenené v aktuálnom vývoji vesmírnych výskumov. Seriál sa nevyhýba ani temnejším scenárom. Vrátane náhodného vytvorenia čiernej diery, ktorá ohrozuje existenciu Springfieldu v epizóde Treehouse of Horror 6. Hoci tieto koncepty sú podané s obvyklým komediálnym nadhľadom, zmienka o čiernych dierach sa dotýka skutočnej vedeckej zvedavosti a obáv z kozmických fenoménov. V skutočnosti výskum čiernych dier zaznamenal výrazný pokrok, pričom prvá snímka čiernej diery bola zachytená v roku 2019, čo potvrdzuje ich existenciu nad rámec teoretických špekulácií. Strach z toho, že by Zem mohla byť pohltená čiernou dierou, je však neopodstatnený. Najbližšia známa čierna diera je vzdialená stovky svetelných rokov, čo je príliš ďaleko na to, aby predstavovala hrozbu pre našu planétu. Napriek tomu, výlet Simpsonovcov do takýchto scenárov odráža širšie obavy z neznámeho vo vesmíre a potenciálu kozmických udalostí ovplyvniť Zem. Okrem vesmírnych tém, Simpsonovci zobrazujú aj rôzne možné globálne katastrofy, od pandémií až po environmentálne katastrofy. Epizódy ako Marč za mrežami a Blázon Monty dezivo predznamenali reálne zdravotné krízy, pripomínajúc divákom krehkosť ľudskej civilizácie tvárou v tvár nepredvídateľnosti prírody. Dnes tieto fiktívne zobrazenia hlboko rezonujú po pandémii COVID-19 a uprostred rastúcich obáv o klimatickú zmenu. Vedecká komunita varuje pred potrebou pripravenosti na budúce pandémie a vyzýva k opatreniam na zmiernenie dopadov klimatických zmien. Predpovede seriálu slúžia ako varovné príbehy, ktoré zdôrazňujú dôležitosť vedy, politiky a globálnej spolupráce pri riešení týchto existenčných hrozieb. Keď hľadíme do budúcnosti, vesmírne a katastrofické predpovede Simpsonovcov poskytujú pohľad, ktorý nás núti zamyslieť sa nad miestom ľudstva vo vesmíre a výzvami, ktorým čelíme. Simpsonovci sa zručne venovali spoločenským zmenám. You want to pick on immigrants? Then pick on Willie! Willie, please. The children want to pick on someone their own size. Od zložitosti rodinných vzťahov až po meniacu sa krajinu otázok sociálnej spravodlivosti, Simpsonovci často predbiehali svoju dobu, keď sa venovali témam ako environmentalizmus, práva LGBTQ+, a rasová rovnosť, dlho predtým, než získali širšiu pozornosť. Očakávania, že spoločnosť sa bude uberať smerom k väčšej inkluzívnosti a environmentálnemu povedomiu, sa už naplňajú. Hnutia bojujúce za sociálnu spravodlivosť a udržateľnosť získavajú na sile, podporované lepšie informovanou a viac prepojenou globálnou populáciou. Tieto zmeny však nie sú bez treníc a Simpsonovci často poukazujú na napätia, ktoré sú nedeliteľnou súčasťou spoločenského pokroku. Ako sa blížime k roku 2024, očakáva sa, že tieto témy budú ešte výraznejšie, ovplyvňujúc verejnú diskusiu a politiku. Medzi najzaujímavejšie predpovede Simpsonovcov patria pokroky v technológiách, vrátane virtuálnej reality, holografickej technológie a umelej inteligencie, AI. Seriál zobrazoval virtuálnu realitu ako únik pred realitou a umelú inteligenciu ako nástroj pohodlia, ale aj potenciálne nebezpečenstvo. Rýchle tempo technologického pokroku robí tieto predpovede vysoko pravdepodobnými. Virtuálna realita sa stáva čoraz dostupnejšou a ponúka pohlcujúce zážitky v oblasti hier, vzdelávania a terapie. Úloha umelej inteligencie v našich životoch sa rozširuje od prediktívneho textu a personalizovanej reklamy až po sofistikovanejšie aplikácie v zdravotníctve, financiách a autonómnych vozidlách. I mean, how hard is this? The happy girl put the thing in the hole. Dôsledky týchto pokrokov sú mnohostranné. Na jednej strane sľubujú zlepšenie kvality života a ponúkajú nové spôsoby, ako sa spojiť, učiť a riešiť zložité výzvy. Na druhej strane prinášajú etické a praktické dilemy, ako sú obavy o súkromie, stratu pracovných miest a digitálnu priepasť. Potenciálne následky týchto ekonomických, spoločenských a technologických predpovedí sú hlboké. Hospodárske poklesy môžu zhoršiť nerovnosti a zaťažiť odolnosť globálnych trhov a komunít. Spoločenské posuny smerom k väčšej inkluzívnosti a udržateľnosti, hoci prospešné, môžu naraziť na odpor a vyžadovať si citlivé vyjednávanie. Technologický pokrok, napriek jeho výhodám, si vyžaduje opatrný prístup, aby slúžil v záujme ľudstva bez toho, aby ohrozoval naše hodnoty či blaho.
Keď uvažujeme o budúcnosti, predpovede Simpsonovcov nám pripomínajú dôležitosť predvídavosti, adaptability a zodpovedného vedenia. Či už ide o prípravu na ekonomickú nestabilitu, prijímanie a riadenie spoločenských zmien alebo smerovanie technologického pokroku etickými cestami, posolstvá sú jasné. Musíme sa zamýšľať nad týmito možnými budúcnosťami s rozvahou a zabezpečiť, že naše súčasné kroky prispejú k vytvoreniu sveta, ktorý naplní naše najvyššie ambície pre rok 2024 a ďalej. Ekonomické a sociálne predpovede pre rok 2024. Simpsonovci už viac ako 3 desaťročia slúžia ako kultúrny ukazovateľ a zrkadlo možných budúcností. Medzi ich množstvom predpovedí vynikajú najmä tie, ktoré sa týkajú hospodárskych poklesov, spoločenských zmien a technologického pokroku, pretože rezonujú s našou súčasnou trajektóriou. Ako sa posúvame rokom 2024, tieto predpovede nás nútia hlbšie skúmať ich pravdepodobnosť a možné dôsledky pre náš svet. V mnohých epizódach Simpsonovci narážajú na hospodárske ťažkosti, najmä prostredníctvom príbehov o bojoch, ktorým čelí priemerná americká rodina. Seriál zobrazuje situácie od straty pracovných miest v dôsledku automatizácie a outsourcingu až po dôsledky zadlženosti a finančného zlyhania. Hoci sú tieto príbehy často podávané s humorom, odrážajú skutočné ekonomické vzorce a obavy. Keď sa pozrieme do roku 2024, pravdepodobnosť hospodárskeho poklesu, ako ho predpovedal seriál, nie je len špekuláciou. Faktory ako globálne obchodné napätie, trhové výkyvy a neisté dlhodobé dopady pandémie ochorenia COVID-19 prispievajú k atmosfére nestability. Ekonómovia varujú pred možnosťou recesie, ktorú môžu vyvolať tieto a ďalšie tlaky, čo naznačuje, že zobrazenie ekonomických víziev Simpsonovcami môže byť skôr proroctvom než satírou. Now listen here, you magna cum losers. You're here for one reason and one reason only. To create a pseudo-currency like the Bitcoin. Simpsonovci sa tiež dotkli tém geopolitických konfliktov a vojny. Better beware, that warm body on your lap just might be ready to destroy your tender fiddle. Epizódy ako Bart do budúcnosti často predkávajú satirický humor s vážnymi témami, čím skrývajú závažnosť podstaty diania. Táto epizóda nielenže predpovedá budúceho prezidenta Spojených štátov, ale tiež naznačuje svet plný napätí a víziev, z ktorých mnohé rezonujú so súčasnou geopolitickou dynamikou. Zobrazenie konfliktov v seriáli, hoci prehnané kvôli komickému efektu, sa venuje zložitej sieti medzinárodných vzťahov, nacionalizmu a stále prítomnej hrozbe vojny. Wake up, everybody! It's World War III! Ako globálne napätie stále narastá v oblastiach ako Blízky východ alebo medzi veľmocami, akými sú Spojené štáty a Čína, príbehy Simpsonovcov o vojne a miery nadobúdajú vážny význam. S výhľadom na rok 2024 predpovede seriálu vrhajú dlhý tieň a vyvolávajú otázky o možnosti nových zdravotných kríz a geopolitických nepokojov. Svet sa stále vyrovnáva s dôsledkami pandémie COVID-19 a medzinárodné vzťahy sú poznačené neistou. Tematiky, ktoré Simpsonovci skúmali, tak slúžia ako varovanie. Hrozba budúcich pandémií zostáva jednou z obáv verejných zdravotníckych odborníkov, ktorí varujú, že COVID-19 nemusí byť poslednou globálnou zdravotnou pohotovosťou. Poučenia zo seriálu a paralely so skutočnými udalosťami zdôrazňujú nevyhnutnosť silných zdravotných systémov, medzinárodnej spolupráce a vedeckého výskumu, aby sa zmiernili dôsledky budúcich ohnízk nákaz. Geopoliticky je svet rovnako nepredvídateľný, s rastúcim nacionalizmom, meniacimi sa alianciami a hroziacou kybernetickou vojnou. Svet v roku 2024 môže skutočne stelesniť niektoré z napätí, ktoré Simpsonovci naznačovali. Satirický prístup seriálu k vážnym otázkam pripomína dôležitosť diplomacie, porozumenia a úsilia o mier v čoraz zložitejšom a rozdelenejšom svete. Great news! I'm getting married and you're invited. Why, you ask? Am I getting married? I've found my soulmate. Bye! Keď sa pozrieme na rekord Simpsonovcov v predpovediach, je zrejmé, že seriál sa s pozoruhodnou presnosťou dotkol podvedomých obáv a trendov spoločnosti. Či už ide o náhodu alebo bystré pozorovanie, ich príbehy o pandémiách a vojnách často zrkadlili alebo predvídali skutočné udalosti, čím si seriál získal povesť kultúrneho orákula.
Okrem vplyvu predpovedí na popkultúru a spoločnosť, Simpsonovci prerástli z čistej zábavy do kultúrneho fenoménu, ktorý splieta svoje príbehy do tkaniva spoločenských diskusí a introspekcie. So, after saving Wilbur, Charlotte crawled off to die, as all barn spiders do. Pozoruhodná schopnosť seriálu predvídať budúce udalosti upevnila jeho miesto v popkultúre nielen ako zdroja zábavy, ale aj ako prízmu, cez ktorú skúmame naše kolektívne obavy, túžby a spoločenského ducha. Táto kapitola sa venuje širšiemu vplyvu predpovedí Simpsonovcov na popkultúru a spoločnosť, osvetľujúc dvojakú úlohu seriálu ako tvorcu a zrkadla verejného diskurzu. Lisa! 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 Simpsonovci zanechali nezmazateľnú stopu na popkultúre. Hlboko sa vrili do kolektívnej psychiky svojimi ikonickými postavami, heslami a predovšetkým svojimi predpoveďami. Tieto prognózy často začnú žiť svojim vlastným životom, cirkulujúc na internetových fórach, sociálnych sieťach a dokonca aj v akademických diskusiách, čím sa stierajú hranice medzi fikciou a realitou. Keď sa niektorá z predpovedí naplní, vyvoláva to záujem médií a verejnú zvedavosť. The Simpsons, the longest-running American animated series. Some argue The Simpsons have been predicting the future for years. Okrem zábavy slúžia Simpsonovci aj ako platforma pre spoločenskú kritiku. Nenápadne komentujú politické, ekonomické a kultúrne otázky. Ich predpovede sa často dotýkajú citlivých tém, od environmentálnej degradácie po technologické excesy a geopolitické napätia, čím povzbudzujú divákov, aby premýšľali o smerovaní spoločnosti. Humorom a satírou seriál oslovuje širšie publikum, ktoré by inak o týchto zložitých problémoch nemalo záujem alebo by ich považovalo za neprístupné. Simpsonovci fungujú ako zrkadlo, ktoré odráža obavy, zvedavosti a absurdnosti spoločnosti. Ich predbiehajúce epizódy zachytávajú podstatu súčasných obáv o budúcnosť, odrážajúc strach z neobmedzeného technologického pokroku, ekologických katastrof a krehkosti ľudskej civilizácie. Zároveň ich presné predpovede zdôrazňujú našu kolektívnu fascináciu neznámym a budúcnosťou, pričom poukazujú na ľudskú túžbu predvídať a možno aj ovplyvniť to, čo príde. Prediktívna sila Simpsonovcov. Už viac ako 30 rokov nás Simpsonovci, na prvý pohľad nevinný animovaný seriál, zameraný na priemernú americkú rodinu, nielen zabávajú, ale aj ukazujú neuveriteľný zmysel pre predvídanie. Seriál, ktorý vytvoril Matt Groening, debutoval v roku 1989 a rýchlo sa stal neoddeliteľnou súčasťou americkej kultúry. Jeho pozoruhodná schopnosť predvídať budúce udalosti však posunula Simpsonovcov do celosvetového záujmu a špekulácií. Fenomén predpovedí nabral na sile vďaka skorým príkladom, ktoré sa prekvapivo naplnili roky po ich vtipnej prezentácii v seriáli. Jednou z najznámejších predpovedí je epizóda Bart do budúcnosti z roku 2000, ktorá vtipne zobrazila Donalda Trumpa ako prezidenta Spojených štátov. As you know, we've inherited quite a budget crunch from President Trump. O 16 rokov neskôr, v roku 2016, sa táto satirická predpoveď stala skutočnosťou a diváci boli ohromení predpovednou silou seriálu. Simpsonovci tiež temne naznačili vypuknutie vírusu Ebola v epizóde Lisina saxofónka z roku 1997. Marge tam dáva chorému Bartovi knihu s názvom Zvedavý George a vírus Ebola. Aj keď bol Ebola vírus známy už pred odvysielaním epizódy, jeho špecifická zmienka ešte pred veľkým vypuknutím v roku 2014 bola mrazivou náhodou. V oblasti technológií a spoločenských zmien sa seriál ukázal byť rovnako prorocký. Epizóda Lisa na ľade z roku 1994 zobrazila zariadenie podobné dnešným smart hodinkám. Roky predtým, než sa nositeľná technológia stala realitou. Podobne epizóda Lisine zásnuby z roku 1995 predstavila videohovory, technológiu, ktorá je dnes neoddeliteľnou súčasťou moderných komunikačných nástrojov, čo sa obzvlášť ukázalo počas pandémie ochorenia COVID-19. Keď hovoríme o pandémii, predpoveď globálnej zdravotnej krízy patrí medzi najznepokojivejšie predpovede seriálu. V epizóde Marge za mrežami z roku 1993 sa objavil dej o chrípkovom víruse pochádzajúcom z Ázie, ktorý sa rýchlo šíri po celom svete, čo pripomína vypuknutie ochorenia COVID-19. Ani sféra športu a zábavy neunikla prorockým víziám Simpsonovcov.
Epizóda Rodinná kazeta z roku 1997 predpovedala vystúpenie Lady Gaga počas polčasovej show na Super Bowl. 51 v roku 2017 vrátanie jej dramatického zoskoku na pódium.